vítame vás u nového videa znova s Ríškom a znova z Robloxu. Tentokrát to budú ale schovávačky v Brookhavene a Ríško sa bude schovávať a ja ho budem hľadať. S týmto autom, ktoré vidíte práve za nami, s týmto autom budem hľadať a toto auto vyhrá ten, ktorý vyhrá tieto skrývačky. Takže keď vyhrá Ríško, tak ho vyhral on, ale keď vyhrám ja, tak ho vyhrám ja. A nikto iný ho nevyhrá. Neviem, čo tu s nami robí, asi tiež s nami hraje. Ja si dám na mobil do nabíjačky a možno budeš mať koľko? Dáme, že 2 minúty? Môže byť. Na chvíľu, počkaj, zapnem stopky hneď. Musím zapnúť stopky. Kde sú stopky? Dal si strich? Ja. Kde sú stopky? Už som nastavil stopky, takže Ríško, budem počítať v tomto aute a ty máš 2 minúty na to sa skryť, takže čas začína o 3, 2, 1. Môžeš ísť. Sa nepozerám. Tu už tvoja mačička. Vzadu je ďalšia mačička. Ojoj. Jej, mačička odišla. Jej. Mačička odišla. Tak, už si skrytý? Hej. Tak, ja môžem vyraziť? Hej. Dobre. Ja nikdy nenájdeš. Dobre. Si skrytý určite, hej. Hej. Dobre. Ale keď ty máš šancu utiec, keď som ti zabudol povedať, že ty máš šancu utiec, keď ťa uvidím, tak ty máš rýchlo môžeš ísť. No hej, lenže od tej miestnosti asi do tej miestnosti neprídeš. Akej? No, lebo ja som ťa hneď cez okno videl, jak si išiel dopredu. Cez okolo spawnu. A záhradu už máte veci pobavené? Netreba nám ešte. Ešte nie? Skedy? Keď sú 3 hodiny, ešte máme 2 hodiny. Ešte 2 hodiny máte? Tak kde tu budeš, ak Ríško? Ukáž? Nie, ti nemôžem ukazovať môj mobil. Vidíš ma cez okno, ne? Už ťa nevidím, lebo ty si niekde odišiel. Ale ako vidím tvoje auto, keď si tak otočím pekne kameru. Som v bare. Som v tom bare. Jak to, že neviem, kde si? Nie si ani v bare. Odbuchol si práve niečo. Ja som jak je tá taká miestnosť. Taká miestnosť. Dám ti povedať. Taká nie. Taká miestnosť. Taká miestnosť. Taká miestnosť. Pri ice cream. Aha, tá hračkárska. Taká. To je jedno. Tak chod tam. Kde si? Toto kde si? Myslím, že tu si. Čo? Ja som zmenšený. Aha. Ja ťa vidím.
Ja som v tejto miestnosti, kde si ty. Môžem sa ja zmenšiť. No veď. Tak si nedovolil sa zmenšovať a zväčšovať. Tak tu no nie si. Tak tu ma asi nájdeš už. Ahoj. Čau. Mamťa, ideme druhé kolo na to. Dobre, ale ja sa pozriem, že čo mi... Máš 2 minúty a toto... Dobre, máš toľko, koľko máš času, hej. Ja nebudem počítať, ale ty mi povieš, kedy si ready. Dobre. Takže druhé kolo sa začína. Hraj, Iriško. Ja idem zaparkovať, aby si nevšimol. By som to nevidel. Vidím čierno. Dobre, ale... Potom... Počkaj ešte nie. No tak... Už kde si teraz? Tak by som ti to mal hovoriť. Neviem. Ja už hľadám. Čipi, čipi, čapa, čapa, dubi, dubi, čapa, čapa. Ja už viem, kde si asi. Buď tam si, alebo tam nie si. A keď tam si, tak tam si. A keď tam nie si, tak nie si. Dobre, ale ja si neviem. Dobrý deň, DKLLO. Nechcem ťa, sorry. Zaparkujeme rýchlo. Poďme. Ale ako som mal využiť? Prečo by si chcel? Netreba ti. Tuto je. Dobre. Tak tu budeš na 100%. Vidíš ma? Kde je bomba? Môžem povedať aspoň nejakú napovedu, že kde si? V obchode. V obchode si. Dobre. Tak ma určite nájdeš. Určite? Môžeš ujsť. Som hneď pri obchode. Asi. Nie, som ďaleko od obchodu. Nom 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 nom. Som v obchode. Joj bože, ja viem, že mám málo batérie, ale to je jedno. Nechcem. Wow. To som pri obchode. Sú tu otvorené toté veci. To ty si otvoril všetko? Ja som prišiel do obchodu a... Fúha. Tak, ja nevím. Si niekde hore? Ideme pozrieť ešte dozadu. Tuna! Čauzo!
Dobre, Ríško, dáme si, kto vyhral toto? Kto vyhral to auto? Tak dobre. Tak ja vyhrávam auto a ja si ho idem užívať. Ahoj. Čau, Ríško. Dobre. Čaute, ľudia. A vítame a u ďalšieho videa vás. Ahoj.